Dobrý, dneska by som vám chcel predstaviť vkladač na inzertné portály. Vlastne ide o jednoduchý program, ktorý pridáva jednotlivé inzeráty do inzertných portálov na slovenskom web priestore. Ako môžete vidieť, tento program pozostáva z niektorých častí. Vlastne môžete si tu zadať titulok inzerátu, opis, váš e-mail, cenu, meno, telefón, heslo, 3 obrázky a mesto. To sú takzvané také tie defaultné základné veci, ktoré prakticky každý inzertný portál používa. A tu na vľavo hore máte možnosť vidieť otázku čo ďalej. Vlastne táto pomôcka vám hovorí, že čo presne v tomto okamžiku musíte urobiť, aby tento program mohol úspešne pokračovať ďalej. Čiže je tu napísané, kliknite na kategóriu a stlačte Run. My predávame nejakú chatu v blízkosti Košíc, áno, dali sme tomu opis, takže ideme do reality, klikli sme na kategóriu, ako bolo povedané, a stlačíme Run. Tento program následne vybere, zmení ponuku, zadá cenu, takisto, no, my máme svoje roky, takže nám to automaticky sa pokúsi dekodovať túto kapču. Ako vidíte, no, už je dekodovaná. Ako vidíte, text bol vložený a tu sa nám znovu pauzol, mám zelený Run a tu je napísané vyberte kategóriu, lokalitu a stlačte Run. Takže vyberáme kategóriu, predaj, dáme tam ostatné, lokalitu. Tu je problém, lebo vlastne tento zoznam lokalít, okresov a krajov je na každej stránke iný. To znamená, že práve kvôli tomuto je tento program taký polautomat. Zabudol pridať obrázok. Ďalšom, dobre, všetko vypísané, kapča dekodovaná, stlačíme Run a teraz ďakujeme, váš inzerát bol úspešne pridaný. Takto tento program naviguje do ďalšieho inzertného portálu, znovu sa pauzne a ukáže vám, vyberte kategóriu, kraj a stlačte Run. Takže zvolíme si znovu kategóriu. Služby. Ostatné. Nehnuteľnosti, páči sa. Kraj. Košický kraj. Nahralo to obrázok a vlastne môžeme stlačiť Run. Takto tu dookola vlastne momentálne podporuje okolo 60, takmer 60, nie úplne všetky, ale takmer 60 portálov. Takže znovu kliknite na kategóriu a stlačte Run. Takže potrebujeme ísť do realít, sme reality, stlačíme Run a znovu nastáva proces vypisovania. Dokonca, ako si môžete všimnúť, tu nám máme pri telefóne napísané 0917, avšak program automaticky, keď niektoré tieto portály tu na tú nulu neuznávajú, hej, tak automaticky transformuje to aj do takéhoto formátu. Čiže máte tu dekodovanie kapče a vypísanie všetkých tých formulárov. Vyberte podkategóriu vpravo hore, lokalitu a stlačte Run. Takže znovu nájdeme tu nejakú chatu, chalupu, lokalita, Košický kraj, okres si dáme, pôjdeme do hĺbky, to je okres Košice 4 a stlačíme Run. Takže toľko zatiaľ z mojej strany. Ak máte záujem o tento program, neváhajte nás kontaktovať. Majte sa zatiaľ veľmi pekne, ďakujem, dopo.